tomu netreba komentár. To je číslo, ktoré je naozaj na Slovensku iba snom a viem, o čom hovorím. Som štatutárom Rady pre práva dieťaťa, to je mimovládna organizácia, ktorá okrem toho, že je na bojišti rozvláštnených rodičov, tak ako jediná organizácia sa snaží robiť aj investigatívu vo vzťahu k systému sociálno-právnej ochrany detí. Čiže za 13 rokov sme toho veľa zažili a máme právo hovoriť veci otvorene a bez nejakej diplomacie. Pýtam sa, prečo by ten sen nemohol byť aj na Slovensku. U nás je realita taká, a toto sú čísla vygenerované zo štatistických údajov, a už tu niekoľkokrát bolo zmieňované to, že najväčším problémom medzi rodičmi je nezhoda názorov. Ako ste sa mohli zosobáčiť a splodiť dieťa, človeka napadne v tej chvíli, že, keď nemáte zhodu názorov, tak 81% sa dá hodnotiť, že sú konflikty. Ja sa potom dostanem k tomu, čo sú konflikty a čo je domáce násilie, pretože to sa dosť nás zamieňa. A z toho len 19% sa vyrieši dohodou. A tá dohoda, alebo priestor pre dohodu, urobil jeden veľmi významný legislatívny krok, a to bolo zavedenie striedavej osobnej starostlivosti. Hoci názory môžu byť rôzne, či to je dobre, či to nie je dobre, všetci o tom polemizujú a polemizujú len z hľadiska tých rodičov, ale nepýtajú sa detí. Takže neexistovala nejaká dohoda pred rokom 2011, iba rozhodnutie súdu. Rok 2011 je rok, kedy sa po prvý raz už tento inštitút používal. A pozrite, vidíte ten vývoj, až sme sa dopracovali k tomu, že v roku 23 a 24, kedy bola zavedená spoločná starostlivosť, sa dohoda podarila až v pätine prípadov a do dohody dávam aj čísla zo striedavej starostlivosti, na ktorej sa rodičia dohodli. 10% z tých striedavých starostlivostí, ktoré boli rozhodnutím súdu pridelené, tak boli na základe rozhodnutia súdu, nie na základe dohody. Ja len teda, keď tu Bohuš spomínal osvietených jedincov, vymenoval, tak ja by som ešte vymenoval aj jeho, aj Míra Sabola a niektorých ďalších aktivistov a mojich kolegov z Rady pre práva dieťaťa, ktorí stáli pri presadení striedavky v roku 2010 za veľmi bizarných okolností, ale to je potom cez prestávku. A takisto v roku 2022 sme presadili spoločnú osobnú starostlivosť. Takže my máme za ušami to, že sa dneska diskutuje o striedavke a že sa špekuluje, čo to tá spoločná starostlivosť je. Prečo je švédská realita iba slovenským snom? Jednoducho preto, že ten základný princíp spočíva v tom, že vo Švédsku sú ľudia ľuďmi. Na Slovensku sú ženy a mužovia. Teda muži, pardon. Mňa veľmi uráža, úprimne ma uráža, ak sa hovorí, že musíme dať viac práv ženám, že musíme ženy chrániť, ale kto? Žena je človek. Dokonca ja si myslím, že žena je viac. Žena je vyššia bytosť, ktorá si zaslúži a vyžaduje úctu a starostlivosť. Takže my, keď pochopíme to, čo pochopili vo Švédsku, že sme tu ľudia ľuďmi, že sme si všetci rovní, ale v princípe musíme zabudnúť na delenie sa podľa pohlaví a mali by sme sa zamerať na to, že sme ľudia a podľa toho by sme sa mali aj správať. Čiže rodová rovnosť v tomto ponímaní je základom toho, čo vo Švédsku dosiahli. Potom je to
súťaž o lepšieho rodiča, pretože ak sa 70% dostaví na súd, pretože si nerozumejú, tak začne vojna o to, že kto je lepší rodič. A to sú potom kultúra konfliktu, prichádzajú predsudky, rodové predsudky o tom, že každý vie, čo je najlepšie pre dieťa. Každý vie. Len sa toho dieťaťa nikto na to nespýta. Znalci. Otakar Motejl, nebohý ombudsman v Čechách, povedal jednu myšlienku, ktorú ja dokážem verifikovať aj objektívnymi faktami. Súdni znalci ničia životy ľuďom. Ja za tú myšlienkou 100% stojím. Venujem sa auditu vedeckej spoľahlivosti znaleckých posudkov. Za 13 rokov som urobil audit 200 posudkov. Ani jeden z týchto posudkov nebol vedecky spoľahlivý. Ani jeden. Čiže zjednodušene súdni znalci čítajú z kávy, rozhodujú sa podľa sympatí, podľa toho, aby vyhoveli sudcovi, aby mu dal na budúce robiť posudok, ktorý vyjde na 2000 eur. Viac o tom v knihe, ktorá mi vyšla v nakladateľstve CHB, Znalecké posudky pred súdom. Vyvinul som metodiku, podľa ktorej každý z vás dokáže rozlišiť, ktorý posudok je na nič a o ktorý sa dá oprieť. Takže znalci, nechcem ich urážať, hej? Je veľký rozdiel medzi odbornými poznatkami, a možno sú tam odborníci, a medzi tým, čo môžeme nazvať vedecké poznatky, ako to vyžaduje zákon. No a potom je to sociálne prostredie. Viete, prečo matky bojujú o svoje deti na život a na smrť? Pretože spoločnosť vytvorila predsudok a takú paradigmu, že matka, ktorá nemá pri sebe svoje dieťa, je neschopná matka. A ktorá matka chce byť neschopná? To v podvedomí rezonuje. A ďalším veľkým problémom podľa našich poznatkov je fenomén svokra. O tom by mohla byť celá prednáška, ale nechcem týmto nejak sa ďalej rozvádzať. Čiže vo Švédsku je vysoká kultúra spolupráce a u nás je vysoká kultúra konfliktu. Čo s tým? My sme na to prišli. To, čo som povedal pred chvíľou, teraz chcem zdôrazniť týmto príkladom. Nazval som to miera diskriminácie. Napriek tomu, že sa nám podarilo dopracovať k dohode, tak stále 70% žien je vysoko diskriminovaných. Ženy. A povedzte to aj svojim klientkám. Prečo máte byť vazálom lásky k svojmu dieťaťu? Prečo nemôžete mať čas na akademika, na nový vzťah, niekde sa nerušene milovať, oddávať sa svojim citom, svojim koníčkom, svojim záľubám. Stále musíte mať to dieťa pri sebe priviazané a stále ste s tým limitované. A otec si príde, tu máš 20 eur, tu si, teda dneska môžem povedať, že väčšinou, hej. A preto by mal byť rovnako zodpovedný. Hoďte zodpovednosť na otcov. Nebojte sa. A keď mu spadne do blata a zašpiní sa, neuškodí mu to tomu dieťaťu. Nebojte sa, oni sa naučia. A ja som sa naučil. Rovnica emočného zdravia. Prosím, keby ste si ju mohli zapamätať, je spoločná rodičovská zodpovednosť, zachovanie osobnej identity, to je to, čo som pred chvíľou spomínal, rovná sa slobodná láska. Dajte svojmu dieťaťu slobodu. Čím viac bude cítiť slobodu, tým viac vás bude milovať. Keď bude od vás cítiť, že mu dávate slobodu,
tak môže byť s otcom aj 100 dní, ale bude viac milovať nás. Pretože dieťa nemeria svoj vzťah počtom hodín a počtom dní, dokonca minút niekde, meškáš 2 minúty, ale tým, ako sa s vami cítil. Tu je rozdiel medzi konfliktom a čo je domáce násilie. Z duše nenávidím, ak niekto ubližuje žene. To je zbabelec, to je slabý chlap. Nech má svaly akékoľvek. A bol som v tej praxi veľa zažil nepríjemného. Mali sme aj, mám známe, v ktorej mali sestru, ktorá zažívala naozaj veľké domáce násilie. Všetci o tom vedeli, nikto nevedel pomôcť. Sociálka. Ja som mal kamaráta, ktorý bol riaditeľom sociálky. Hovorím, Jano, prečo tam neurobíte nejaké kroky? To dieťa trpí. On hovorí, vieš čo, vy tam prídeme, ona povie, že ho miluje. Hej? A s týmto si nikto nevie poradiť. Skončilo to tak, že ho zastrelil. Potom zastrelil aj seba. Takže rozlišujeme medzi tým, čo je domáce násilie, čo je konflikt. A myslím, že pán sudca na začiatku spomínal, že to sú dve kategórie. A my ten konflikt, tých 70%, zahlcujeme a hodnotíme ako domáce násilie. Nie je to pravda. Je to konflikt, ktorý sa dá riešiť. A tu je cesta k tomu, ako to riešiť. Výchovné opatrenie je postavené na musíš, nesmieš, zmeň to, implementácia cudzích rozhodnutí. My prichádzame s coachingom, facilitáciou a s jedným českým motivátorom coachom sme vyvinuli transparentnú empatickú komunikáciu, prepáčte mi. Jednoduchý princíp. Čo človeka najviac motivuje? To, že mu niekto povie, rob to takto, alebo to, že on si uvedomí, toto musím robiť a ja som prišiel na to, že to takto treba lepšie robiť. Čiže vnútorná motivácia alebo vonkajší tlak. My sme začali túto metódu uplatňovať nedávno a máme 77% ľudí, ktorých sme vyťahli z konfliktu. Veľa príkladov, ktoré by som mohol hovoriť. Pripravil som si 5 kazuistík, ale už asi priestor na to nie je, tak len poviem také zaujímavé čísla. Stretli sme sa v súdnej sieti ako osobitný subjekt, Rada pre práva dieťaťa, kde sa 5 rokov súdili, kde žena bola v útulku pre týrané ženy. My sme sedeli na súde 7 hodín. Po 7 hodinách sa tento pár rozišiel rodičovskou dohodou bez možnosti odvolania sa a po 2 rokoch sa stretávajú v cukrárni a vymieňajú si deti. Takže to je napríklad coaching. 10 rokov súdnej sieni vám poviem cez prestávku. 3 deti, 3D/700 sú 3 deti a 700 trestných oznámení. 700 trestných oznámení. Na to možno treba jeden policajný tím zamyslieť. Ako konflikt, ako biznis model a s tým pornom poviem vám cez prestávku, aby ste neboli, vám nevychladol obed. Hovorili sme tu, Bohuš to rozprával o tom, ako by sa mal zmeniť zákon a my hovoríme o tom, ideme ďalej a nastolili sme tému súdny facilitátor dieťaťa. Vychádza z princípu, že ak je človek pozorovaný, správa sa inak, ako keď nie je pozorovaný. A my tam, kde ten konflikt je fatálny konflikt, navrhujeme dať súdneho facilitátora dieťaťa, ktorý bude mať kompetencie, bude si môcť prizvať aj ďalších odborníkov a bude s tou rodinou pracovať mimo súdnej siene, bez stresu, bez problémov, s tým, že
ak ten konflikt bude vysoký, tak sa na 3-4 roky bude robiť supervíziu, čiže bude priateľom na telefón a všetko, čo sa dnes rieši cez súdy, môže riešiť tento súdny facilitátor. Niečo vo svete už existuje, my sme to zdokonalili a chceme túto tému dať do verejnej debaty. Dúfam, že aj komisár by nám v tom mohol výrazne pomôcť.